tvoji dark side, kto čaká na túto chvíľu? Každá minca má dve strany. A ty sa nevymykáš diabolskému štýlu, dotyky na krku, jazyk, vzrušujúce bosky. Slova pikantné ako čili štípu, no znejú božsky. Čo myslíš? Prečo Ečka privieraš? Je vôbec niečo, nad čím sa ty pohoršíš? Yeah! No ak budeš ďalej pokračovať s tými čili slovami, ma dokončíš. Som závislý na tvojej dark side. Mi o tvojej dark side, kto čakám na túto chvíľu. Každá minca má dve strany. A ty sa nevymykáš, ty sa nevymykáš diabolskému štýlu. Dotyky na krku, jazyk, vzrušujúce bosky. Slova pikantné ako čili štípu, no znejú božsky. Čo myslíš? Prečo Ečka privieraš? Je vôbec niečo, nad čím sa ty poršíš? Yeah! No ak budeš ďalej pokračovať s tými čili slovami, ma dokončíš. Som myslí na tvojí dark side. Pokračovať tými čili slovami, ma dokončíš. Som závislý na tvojej dark side.